že sme v tejto totálne debilnej hry, ktorú ani neviem, čo mám robiť. Písalo, že guess the driving, takže to ideme hádať. Čo ja viem? Jak sa to volá? Je to house. Je to house. Áno, hej. Iš sa na fakt toto nie. No, fakt skilly šiu. Ja vôbec neviem po anglicky písať. Dog. Čo ja viem? Toto je čo? Aha. Je to kráva. Kráva. 4 ja budem kresliť. O, hell, neviem kresliť napisy. Vodkek. Pane. Toto nevyzerá jak kráva inak. Poradím tým ľuďom. Tak mi ich treba poradiť. No, hádajte. Ale... Neviem, či sa to tak píše, ale proste ja som to len tak napísal, že dementia. Kto kreslí? Ja chcem kresliť. Nie? Prečo? Čo to nie je také zlé? Čo toto kurva je? Toto je kurva čo? Čo ja viem? Čo je? Čo je? Toto čo je? Toto čo je? Puppet! Čo to kurva je? No, Batman! Skade to mám vedieť? More, padaj zo svojho tabletu, more! Sek, Ender malý, padaj zo svojho tabletu, more! Ištenem. Som jebnutý, alebo... Kurva, ty mi nestoj na hlave, ty plešatý kokot. I'm never getting monetized. Wait. No. What the fuck? Možno to vyzerá. To je kovač. Vyššie tak? Dobre. Yes sir, boys! Smoke. Tak zasmiala to typka, alebo napísala, že smokom, že on išiel z izby. A bomboklad! Hádaj už. To bolo kurva čo? Ja som tu mal nejaké 10-ročné piano, položím na to tablet a more mi to začne hrať. Ja tu mám keksy. Dika. Neviem, prečo to tak volalo. Shut up. Shop. Yeah, you will draw next. Ukážem moje drawing skills, niggers. What the fuck is this? Neviem, či to má toľko písmen. Nemá to toľko písmen. Som proste... Čo ja viem, je to hrožok. To čo je? To čo je? Také ané logo. Také ané logo, či čo? To je čo? Čo? To je čo?
ale však nehovor. Však okej, nehovorte už. Neviem, či mi rozumú, ale pre mňa zaujímavé, že ich to blasím. Oh, crispy juicy ten. Juice. A ich tu úplne idem troliť. Ešte idem troliť. Hádajte teraz. No, hádajte. Však hádajte, však čo? Stupid. Ok. Však hádajte. Však to je juicy. To je juicy. Ešte oni sú fakt jebnutí. Oni sú jebnutí. Ten fakt, neviete hádať. Taký ste blbí. Zlepšite sa, nie to tá piča. Okay. I'm never getting monetized on YouTube, I think. What the fuck? Čo do kurácie? Kid. Nie? Sun. Yes, that's me. Pičko. Jak to kurva uhádla? To je čo za pero? Toto je čo? Mom. It's fork. Yes, it's fork. Toto je inak. Kurva čo? Ona je veľmi talentovaná. Veľmi talentovaná, akože... Boha. Hard for Marley. Oh, hell no, nigga. Hell no, nigga. Fuck off, nigga. I'm going to grab your fucking penis that you don't have. Please. No, nigga. Fuck niggas. Fuck, nigga. Fork blacks. Hej, čo to spoiluješ, nigger malý? Don't spoil it. Fuck you. Fuck you. Man. I'm a sucky suck. Oh my god! To sa bada týždeň dorazila, však to jebem. To je toto zase. Toto čo je pre Boha, však more. Ti doraz strčím do mamky, však to čo je? Číňan. Chinese people. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Toto není... Upsi!
Little Miss fell over there. To som nechcel. Nie. Teraz dostajem bankový video. This is a cute little frog with his ugly motherfucker. Come on. Shit. That shit was not cute, pičko. Kresli. Kresli. Však kresli. Kresli. Toto čo je? Jú. Vyšlem to, čo majú ľudia z Avatary? Toto je, čo? A toto je také škárdé more, že mi to môžeš... Ej, to čo sa tak na mňa pozeráš? Išem, tak to ti vysral na hlavu. Hniezdo máš na hlave. Yes. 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 Toto je... What the fuck? Dobrý deň. Toto čo je Avatar. Toto čo majú... Rusak malý! To nechcem hľadať, ale však... Mám pusy, maj. Dobre, zostanem blankoli video. Dobre, tohto videa je koniec. A toto by sa mali naučiť kresliť. Zatiaľ, čus.